Príjemný deň vám prajem. Som rád, že ste prijali pozvanie našej partnerskej organizácii pri realizácii tohto podujatia. Ďakujem, že ste teda tu a verím, že dnešný deň bude pre vás prínosný a ja pevne verím, že prínosný bude aj pre nás. Teda jednak pre úrad spolumocnice a romskej komunity, ale nejaké pre mňa ako človeka, ktorý hľadá riešenia v oblasti riešenia bytovej problematiky, ktoré by mohli byť aj teda realizované za pomoci Európskej komisie alebo za pomoci vlastne finančných prostriedkov, ktoré sa nám rysujú na obdobie 2014-2020. Ja tento úvodný príhovor využijem na prezentáciu úplne čerstvého v podstate nejakých materiálov, ktorý som dostal včera do ruka. Ja som spravil, že som si nepripravil vlastne prezentáciu, ktorá by mohla byť pre vás oveľa lepšia a možno aj prínosnejšia, ale ja verím, že v blízkom období budete mať výsledky nového mapovania osídlenia rómskych komunít na Slovensku a ja by som veľmi rád teda povedal niektoré zaujímavosti z nového atlasu rómskych komunít, ktoré som dostal včera, pretože sú to veľmi dôležité údaje, ktoré samozrejme budú slúžiť ako argumenty na riešenie rómskej problematiky v oblasti bývania, aj v oblasti bývania na obdobie 2014-2020. Trošku sa nám teda zvýšil počet Rómov oproti teda atlasu rómskej komunít z roku 2004. Dnešný atlas rómskej komunít hovorí teda, že sme teda zistili, že je teda na Slovensku 403 tisíc Rómov oproti údaju, ktorý sme mali z roku 2004. Teda ten materiál hovorí, že 320 tisíc Rómov. Máme presne teda teraz už špecifikované, že koľko žije Rómov v koncentrovaných, teda ale v koncentráciách vo vnútri obce, približne 53 tisíc Rómov, v koncentráciách na okraji obce 94 tisíc Rómov, v segregovaných koncentráciách 67 tisíc Rómov. Identifikovali sme, že doposiaľ 809 koncentrácií je teda v 582 obciach, z čoho 247 sú koncentrácie vo vnútri obce a z toho vlastne sú koncentrácie na okraji obce v 259 obciach. A z 809 koncentrácií je 708 v intravilane obce, 96 v extravilane, 5 v čiastočne v intravilane a čiastočne v extravilane. V týchto koncentráciách je 21 168 obydlí, z ktorých teda 1491 je bytových domov s 9943 bytmi, 8501 legálnych murovaných domov, 196 legálnych dreveníc, 986 murovaných domov v štádiu stavby, 3645 murovaných domov nezapísaných do katastra, 388 dreveníc nezapísaných do katastra, 4070 obydlí typu chatrč, 470 obydlí postavených z tzv. Unibobuniek, 59 maringotiek, 60 obydlí v nebytových priestoroch, 13 iných obydlí. Toto sú zistenia, ktoré samozrejme nám pomôžu nastaviť aj presné čísla, aj na to, aby sme teda mohli využiť európsku pomoc na riešenie rómskej problematiky. Ja teda ďalšiu prezentáciu využijem na to, aby som prezentoval ďalšie čísla. Ja len týmito číslami som chcel povedať, na to, aby sme mohli nastaviť akúkoľvek politiku, potrebujeme mať východiskový stav pomenovaný. A som veľmi rád, že sa nám podarilo aj napríklad o neskoreniu, ale aj je veľmi dôležité, že tieto údaje máme, pretože dnes už môžeme teda povedať, že ten problém máme takmer popísaný dokonale. Ja nehovorím, že už máme úplne, ale máme ho najviac popísaný v súčasnosti oproti teda predchádzajúcim obdobiam. A to znamená, že dnes môžeme nastaviť akúkoľvek politiku oveľa lepšie. Som rád, že prijali pozvanie všetky organizácie, ktoré sa venujú problematike bývania. A som rád, že dnes budú môcť odprezentovať rôzne organizácie, ktoré tieto skúsenosti majú, aby sme sa my všetci ostatní mohli inšpirovať možno a možno teda nejak upraviť aj svoje nejaké nápady, ktoré doteraz sme realizovali v oblasti tejto témy. Pretože je veľmi dôležité nielen teda o tejto téme rozprávať, ale aj dozvedieť sa o skúsenostiach, ktoré organizácie v tejto téme majú. Veľmi dôležitý faktor však v tejto oblasti je vysporiadanie pozemkov. A som presvedčený o tom, že táto téma, čo sa týka vysporiadania pozemkov, je kľúčovou témou v oblasti bývania, pretože strašne veľa lokalít rómskych osád leží na vysporiadaných pozemkoch. Žiaľ, dnes nemáme
práve ešte dôsledne pomenovaný a dôkladne pomenovaný stav, že koľko takýchto obydlí je, a teda, ktoré ležia na nevyspredných pozemkoch. Ja verím, že v blízkej budúcnosti toto budeme mať na to, aby sme dokázali nastaviť aj politiku, či už legislatívu, ale aj čerpanie finančných prostriedkov na to, aby sme tento problém eliminovali. Verím, že dnešná konferencia alebo dnešný seminár prinesie odpovede na mnohé otázky a prinesie inšpiráciu jednak pre vás, ktorí ste v teréne, pre obce, mesta, mimovládne organizácie, ktoré robia veľmi záslušnú prácu, ale ja pevne verím a dúfam, že prinesiete dostatok inšpirácie aj pre nás, pre tvorcov politik, a verím, že tento účel bude dnes splnený a teším sa na vaše prezentácie, teším sa na vašu diskusiu a teším sa na to, keď budú odchádzať pracovníci môjho úradu domov s kopcom alebo s veľkým balíkom nápadov, ktoré dnes odprezentujete. A taktiež verím, že možno vy sa necháte nami inšpirovať, pretože my máme taktiež v podstate nejakú víziu, ako by sme mohli riešiť tento problém. A chceme, aby riešenie každej jednej problematiky v oblasti rómskej, teda rómskej témy, malo viacero dopadov. A v každom prípade chceme, aby bytová problematika mala okrem samotného riešenia bývania v rómskych komunitách dopad aj na zamestnanosť, dopad aj na získavanie pracovných zručností, ktoré následne môžu využiť pri hľadaní si práce. Čiže rozmýšľame dnes na úrade spolumocenca tak, aby každé riešenie malo dopad vo viacerých oblastiach a pevne verím, že to aj tak bude. A veľmi pekne ďakujem zatiaľ za túto možnosť úvodnej reči a verím, že po ďalšom bloku budem môcť odprezentovať ďalšie veci. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi Polakovi, spolumocnencovi vlády pre rómske komunity. Poprosím teda pani Tolkovú. Dobrý deň. Pekne vás všetkých vítam na tomto dnešnom podujatí. Chcela by som sa teda poďakovať za možnosť otvoriť toto podujatie, toto stretnutie. V podstate v mene programu Malých grantov, ktorý je teda podporovateľom jedných z tých iniciatív, jedných z tých projektov, ktoré budú dnes predstavené. Chcela by som len možno objasniť, že program Malých grantov je financovaný cez Globálny environmentálny fond a je implementovaný prostredníctvom rozvojového programu OSN, čiže UNDP, ako bolo spomínané, konkrétne tu na Slovensku regionálnym centrom UNDP pre Európu a Spoločenstvo nezávislých štátov. UNDP dlhodobo na Slovensku pracuje v tejto rómskej problematike a vlastne spolupracuje teda aj s Ministerstvom práce a sociálnych vecí na viacerých projektoch a programoch. Spolupracovali teda moji kolegovia v rámci UNDP, spolupracovali pri revízii Národného akčného plánu dekády začleňovania rómskej populácie 2005 až 2015 a tiež pri príprave stratégie integrácie rómskej populácie 2020 a takisto teda úzko spolupracuje s úradom pána splnomocnenca práve na tomto spomínanom atlase rómskych komunít, ktorý je teda momentálne finalizovaný. Konkrétnejšie za program Malých grantov, ktorého som národným koordinátorom na Slovensku, tento program financuje, keďže je financovaný z Globálneho environmentálneho fondu, tak samozrejme financuje aktivity, ktoré majú potenciál prispievať k riešeniu globálnych environmentálnych problémov. Možno sa pýtate, prečo práve rómska problematika na Slovensku, ako sme do tejto oblasti sa dostali z environmentálnej oblasti, ale je to vlastne dané tým, že tento program podporuje za prvé komunitné aktivity miestneho významu, ktorí nejakým spôsobom prispievajú k environmentálnym problémom, teda k riešeniu, ale vlastne program je zameraný tak, že podporuje projekty alebo iniciatívy s holistickým, s integrovaným prístupom, ktoré majú prínosy nielen v environmentálnej oblasti, ale aj v ekonomickej a tiež aj v sociálnej oblasti. Toto je vlastne prepojené s takým dobrým hospodárením a využívaním, udržateľným využívaním miestnych zdrojov. To znamená, týka sa to zdrojov prírodných, ale samozrejme aj ľudského kapitálu, ktoré teda v týchto komunitách je k dispozícii. A
Každá táto iniciatíva by mala byť založená na partnerstvách rôznych aktérov tak, aby projekty, teda to, čo sa realizovalo, zohľadňovalo potreby rôznych aktérov a teda zástupcov a proste tých ľudí, ktorí a inštitúcií tiež, ktorí v tej danej oblasti žijú a tým vlastne posilniť ich účasť na realizácii a teda aj efektívnosť tých realizovaných aktivít. Keďže väčšina projektov je realizovaná vo vidieckych oblastiach s vysokou nezamestnanosťou, s vysokým výskytom chudoby a marginalizovaných skupín, najmä rómskych skupín, je teda logické, že tieto skupiny hrajú významnú úlohu v realizácii projektu. Chcela by som povedať, že vlastne táto podpora iniciatív na lokálnej úrovni na báze partnerstiev a s integrovaným prístupom smeruje teda k využívaniu miestnych zdrojov a k budovaniu sebestačnosti a vytvára tak určitý priestor na budovanie tej miestnej ekonomiky a tým pádom aj vytvára pracovné príležitosti. Čiže skúsenosti z týchto projektov, ktoré sme podporili medzi nimi, aj teda projekt DTP, ktorý bude dnes prezentovaný, je, že tieto projekty prinášajú určité riešenia miestnych problémov, ktoré sú miestne špecifické a dlhodobo sa ich nedarí riešiť na národnej úrovni, napríklad práve ako problém chudoby a exklúzie. Príkladom, okrem teda projektu, ktorý bude dnes pripravený, ktorý je špecificky zameraný teda na budovanie teda bývania alebo sociálnych bývaní pre marginalizované komunity, tak vlastne projekty malého grantového programu sa zameriavajú aj napríklad na zapojenie marginalizovaných nielen rómskych komunít, ale teda marginalizovaných miestnych komunít, napríklad do takých aktivít, ako sú rekonštrukcie komunitných centier, v poľnohospodárskych prácach, v malom rozsahu, ako napríklad pestovanie zeleniny, organických osív, starostlivosť o lesy, spracovanie dreva na palivo a veľmi dôležité alebo veľmi významné sa javí práve zapájanie týchto skupín do aktivít kompostovania, obecného kompostovania. To sú vlastne príležitosti, ktoré možno priamo nevytvárajú nejaké dlhodobé, trvalé a proste pracovné miesta na plný úväzok, ale rozhodne sú príležitosťou na vytvorenie alebo na dočasné zamestnanie a na vytvorenie pracovných návykov práve tých dlhodobo nezamestnaných skupín. A v podstate, aj keď nie sú zdrojom príjmov alebo trvalých príjmov, tak rozhodne poskytujú aspoň naturálie alebo nejaké výhodnejšie ceny na získavanie zdravých potravín alebo napríklad paliva. A v podstate týmto zapájaním do aktivít týchto marginalizovaných skupín predchádzajú nejakým spôsobom ničeniu životného prostredia. A vlastne napríklad veľmi dobrým príkladom sa javí práve zapájanie alebo zapájanie týchto skupín do kompostovania, ako som spomenula, pretože jednako to rieši problém životného prostredia, zhodnocovanie organických odpadov, ktoré je veľkým problémom v mnohých obciach na Slovensku. A pritom je to riešenie, ktoré sa dá realizovať s nízkymi nákladmi a s nízkou administratívou, keď sa to robí teda v tom rozsahu, v akom sa toto zapojenie tých marginalizovaných skupín dá robiť. V podstate výsledky týchto našich projektov, a určite vám to teda predstavia aj dnešné projekty, je, že zapojenie týchto marginalizovaných miestnych komunít a dlhodobo nezamestnaných do realizácie projektov, čiže ak sa priamo zúčastňujú na aktivitách, ktoré sú v projekte podporené, tak toto vlastne posilňuje vlastníctvo tých výsledkov a nie sú len pasívnymi prijímateľmi, ktorí v podstate nevedia doceniť alebo oceniť, čo dostali v rámci toho projektu. Čiže nie sú len nejakými pasívnymi prijímateľmi a cieľovou skupinou, ale priamo aktérmi tej iniciatívy. Realizáciou získavajú určité pracovné zručnosti, čo zvyšuje ich možnosť alebo teda im dáva nejaké pracovné návyky. Ale čo je významným faktorom a je možno mnohokrát opomínané v mnohých podporných programoch, je potreba práce nejakého mediátora alebo organizátora, ktorý riadi projekt a organizáciu prác, v podstate zabezpečuje určité školenie alebo v mnohých prípadoch v marginalizovaných rómskych komunitách aj učenie tých účastníkov, a ktorý je teda v komunite uznávaný. Obce, ktoré majú vlastne kompetencie na riešenie tejto problematiky, často nemajú kapacity, čas a proste aj znalosti, alebo možno aj nemajú práve vytvorené tie vzťahy, ktoré sú potrebné na riešenie a na prácu s týmito marginalizovanými komunitami. V našich projektoch jednoznačne môžeme povedať, že občiansky sektor
tento nedostatok kapacít alebo tieto medzery vyplňa a zohráva významnú úlohu v úspešnosti a v efektívnej realizácii týchto iniciatív. Takže v podstate by som to chcela uzavrieť hlavne tým, že verím, že v budúcom programovacom období v štrukturálnych fondoch budú použité nástroje, ktoré umožnia využívanie fondov Európskej únie na zapájanie miestnych komunít do prípravy a realizácie takýchto iniciatív, ktoré sú zamerané na integráciu marginalizovaných miestnych rómskych komunít v procese miestneho rozvoja a trvalo udržateľného využívania miestnych zdrojov. Konkrétne teda mám na mysli hlavne viaczdrojové financovanie integrovanej miestnej stratégie rozvoja. Je to vlastne nástroj, ktorý by mal byť nástupcom programu LEADER, ktorý doteraz fungoval iba v rámci rozvoja vidieka a v súčasnosti Európska komisia podporuje to, aby sa rozšírila aj na ostatné operačné programy. Takže si myslím, že hlavne by tento nástroj mal byť využívaný v operačných programoch ľudské zdroje a tiež v operačnom programe kvalita životného prostredia, popri operačnom programe efektívna verejná správa. A takisto dúfam a verím, že sa podarí presadiť do financovania, do budúceho programovacieho obdobia, do financovania aj nástroj globálnych grantov, ktorý slúži na podporu budovania kapacít občianskeho sektora a jeho zapájania do participatívnych procesov. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Prajem vám teda príjemný deň, príjemne strávené hodiny na dnešnom seminári a teda úspešnú prácu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pani Teotovej. Pozval by som na ukončenie toho otváracieho bloku pána Moránskeho z nadácie Friedricha Eberta. Dobrý deň, priateľi, ja som tu za Friedrich Ebert Stiftung. My sme nemecká nadácia, ktorá sa dlhodobo na Slovensku venuje otázkam sociálnej vylúčených skupín, chudoby, inklúzie a našou najsilnejšou stránkou je import-export kvalitných kontaktov, kvalitných projektov s ľuďmi, ktorí vedia rozhodovať a to je na vládnej úrovni u nás a na medzinárodnej úrovni, predovšetkým v Bruseli. Dovolte mi iba jednu krátku repliku po týchto už veľmi dobre štrukturovaných príspevkoch. Ak máme hosti zo zahraničia, tak každý z nich je šokovaný extrémnou chudobou, ktorú máme ako v krajine. Každý z nich nejako vníma ako civilizovaný človek, že nie je možné, aby 15 000 rodín žilo v chatrčiach bez prístupu k vody, k elektrike a v takýchto podmienkach vôbec si trúflo vychovávať deti. Ale predovšetkým vieme ukázať, aké množstvo nevykonanej, neurobenej a veľmi zmysluplnej práce je v takýchto vylúčených komunitách pred nami. Hovorím práce, tak aj dnešná téma dnešného semináru je o veľkej práci, volá sa bývanie. Hej. A je to ten typ rozprávania o bývaní alebo robenia bývania, v ktorom sa ľudia učia pracovať, učia sa bývať, hej, a učia sa získavať dôstojnosť do svojich životov. No a to sú tie tri aspekty, ktoré fascinujú. A možno ešte posledná poznámka na záver. Myslím, že je veľmi dôležité ukazovať práve tu na Slovensku, že extrémne chudobní nie sú leniví, ale vedia si pomôcť. A dokonca si vedia zaplatiť svoje veci sami. Ak toto vieme, vieme presadiť oveľa širšie a hlbšie urobené projekty do budúcnosti. Takže na to chce Friedrich Ebert Stiftung pomôcť a preto sme tu, tak teším sa na túto konferenciu a ideme sa učiť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A už teda opäť dám slovo pánovi splnomocnencovi a poprosím ho o prvý príspevok, v ktorom nám predstaví vlastne svoje predstavy o tom, akým spôsobom by sa problematika bývania v marginalizovaných rómskych komunitách mala uberať pod vedením jeho úradu, respektíve v tom ďalšom programovom období, ktoré nás čaká od roku 2014.